uvidíme okolo 30 diel, každé 2 minúty prakticky jedno. U Fullu našli takýto obraz, on už mal svoju galériu v Ružomberku, vtedy komisia u neho vybrala, že toto. On to povolil a už zariadil, aby to išlo do Prahy ku Karlovi Mezerovi. Dielalo na tom asi 50 autorov, českých i slovenských. Benjamin Hejlek je veľký experimentátor v hre svetla so sklom, takže on tu má hneď 2 diela. Takisto Ľudovít Fulla, čo je klasik slovenskej maľby. On tu má dielo ešte o to zaujímavejšie, že ide o zaujímavo riešenú kópiu v podaní reštaurátora Karla Mezeru. Tuto sú niektoré časti, ktoré už sú len tak a našli sme dokonca, že prečo sa tak stalo. Dňa 20. mája, citujem zo zápisnice, 1974 došlo k poškodeniu umeleckej výzdoby na čelnej stene pred transfúznou stanicou. Autor Benjamin Hejlek. Krátkozraký pacient narazil hlavou na sklenenú konštrukciu. Utrpel úraz a zrútil pravú dolnú časť výzdobky. Pri kolaudácii 14.3.74 komisia už upozorňovala, už predtým, že sa žiada rozlíšiť výzdobu od steny farebným kontrastom, čo však zo strany umeleckej komisie nebolo akceptované. Celkový rozpočet na obrovský areál, v ktorom bola nová nemocnica, lekárska fakulta, detská klinika, či detská nemocnica, psychiatrická klinika, bol dokopy takmer 1 miliarda a v danom prípade sa použilo na umelecké diela 1% celé 25 čiže prerátanie to bolo 11,8 milióna. A Juraj Bartus, ktorý má 83 rokov, stále tvorí, je signovaný tu, robil v rokoch 1984 až 91. Tento model Leonardo da Vinci aj so 4. dimenziou, ktorou by mal byť pohyb, fakt doslova monumentálne dielo od Františka Blaga,